Jakub Kadáš versus Ján Pajty Pajtáš. Tento zápas je ten, ktorý všetci chceme vidieť. Dvaja mladí, ostrí, rýchli chalani, ktorí si to spolu rozdajú so všetkým, čo k tomu patrí. Trénuji v brňanskom Hronžimu. Mám za sebou asi 30 zápasov, z toho 23 vítězství, 7 porážek. Má v sobě obrovský srdce bojový, je strašně tvrdý oproti ostatním. Takže se máte bánské bystrice, já se těší, co tam Pajty provede. Som ortodoxný thai boxer a momentálne pôsobím v bratislavskom Octagon Fighting Academy. Najbližší zápas ma čaká v Banskej Bystrici. Trénujeme tak ako pred každým zápasom dvojfázovo každý deň. Pracujeme na tom, aby zápas skončil pred limitom. Jakube, idú si pro tebe.